Poďme. Pomocné jednotky, zatvorte hrádzu. Ide priamo na hrádzu, zatvorte hrádzu. Nech sa páči, ochutnajte. Ahoj. Mimochodom, budúci týždeň sa berieme. Tak príďte, ale všetci. Samozrejme. Tam v katedrále a odtiaľ ideme na oslavu. Tento je slanivý. Ale určite príďte. Si zatknutý za všetky spáchané zločiny. To mi nemôžete urobiť. Som slušný občan, nie som z ničoho obvinený. Amador Robles, si zatknutý za pokus o vraždu vlastného syna Eduardita, za únos Rafaela Simara a za vraždu Vicenteho Micharesa. Odvedte ho! Si úbohý, bezvýznamný policajt, obyčajný niktoš. Za to mi zaplatíš, Simaro, to ti ručím. Si podlý úbožia, ktorý už vyká. Teraz ťa čaká veľa rokov väzenia. Odvedte ho! Ideme. Teraz ťa čaká veľa rokov väzenia. Odvedte ho! Ideme. A čo budeme robiť teraz? Poď, sadni si. Ahoj. Dobrý deň. Ako sa máte? Ďakujem. A vy? Výborne, pamätáte si na mňa? Veľmi dobre, isté, že... No, tak fajn. Toto je senior Margarito a toto môj budúci Ahoj, manžel. Margarito, teší ma. Počujte totiž, čo dobré máte na pitie? Máme napríklad kapučíno, máme čokoládu, ale aj tortu. Čokoládu. Chceš takú obrovskú čokoládu? Áno, čokoládu. Áno, palacinky, karamelové palacinky. Jednu palacinku a veľkú čokoládu. A kukuricu? Aj tu? Nie. Áno. Áno, a jeden múčnik. Dajte mi to, ja vám pomôžem. Sadnite si, človeče, už dávno som vás nevidela. Sadnite si, no tak. Dobre. Dobre, my vás pozývame. No, Však áno. Na našu svadbu bude budúci týždeň. Áno, prídem Budúci tam. týždeň. Musíte prísť. Určite, No, áno. príďte, dobre? Majte sa dobre. Dobre, Uvidíme sa, Margarito. Takže na svadbe. Miláčik, si blázon. Páči sa ti? Takú som mala v detstve. Naozaj? Darček od kandelárie? Áno. Urobíš 5 krokov dopredu. Ale veď spadne. Niekande nespadneš, my ťa tam zavedieme ešte doprava. Čo je to? Čo je to? Veď už bolo 5 krokov. Nie, teraz už počkaj. Pomôž mi ju viesť. Dobre, teraz urobíme 5 krokov doľava. Ktorá je ľava? Sem doľava. Moja ľava. Dobre, Tu si sadneš. opatrne. Sem si sadneš, Kande. Sem. Opatrne. To je stolička. To je kreslo. Čo to je? Opatrne. Bude ti veľmi pohodlne. Hotovo. Cítiš sa pohodlne? To neviem. Kande, vydrž, musíš ma počúvať, pretože Čo? ti musím niečo povedať. Už s nami nebudeš môcť bývať. Čo? Nie, ale priviedli sme ťa do domova dôchodcov. Čo? Také hrozné miesto, bože môj, nie. Nie.
Pozri sa, malička. Sľubujem ti, že nevyjdem z izby. Nebudem ťa obťažovať, ale nechajte ma u vás. Nie, Kande, nie, už je rozhodnuté. Zostaneš tu. Ale ja si nezvyknem, nikoho tu nepoznám. Dobre, takže ti ich predstavíme, áno? O nie, nechcem nikoho Kande, poznať. Kande, už dosť. Nepláč, že sa musíme rozlúčiť. Nikdy som si nemyslela, že toto urobíte. No tak. Dobre, dosť, Kande, dosť. Neplač, poviem ti pravdu. Ide o to, že toto nie je starobinec. Nie, toto miesto je tvoj dom. Tento dom je tvoj. Takýto pekný. Á, nebol škaredý? Ty. Naozaj je môj. To je darček, ktorý si zaslúžiš. Naozaj. Áno, naozaj, je to od nás všetkých, čo ťa máme radi. Naozaj si ma vyľakala, Marička. Ty nikdy nesmieš zabúdať na to, že ťa máme veľmi radi. Veľmi. Jediné, čo chcem, je byť s vami. Je úžasný. A teraz je už úžasný, však? Doktor San Román už podpísal vaše prepustenie. Takže keď príde môj otec, môžem ísť domov? Áno. To je dobré. Pretože... To si ty. To si určite ty. No tak povedz mi, kto som. Maričuj. Vedel som to. To si ty. Keď som ťa tam videl stáť, vedel som, že si to ty. A ako si to vedel? No tak povedz. Pretože táto anielská tvár nemôže byť nikoho iného ako tvoja. Tá neha, s ktorou so mnou hovoríš, nemôže byť nikoho iného ako tvoja. Nikoho, len tvoja. Maričuj. Mám ťa veľmi rada. Maričuj. Ukáž sa. Si nádherná. Človeče, Rafa.